Bazálka posvätná, známa aj ako tulsi, je uctievaná rastlina pôvodom z Indie, často nazývaná kráľovná bylín. V ajurvéde má významné miesto vďaka svojim jedinečným liečivým vlastnostiam a duchovnému významu. Esenciálny olej z bazálky posvätnej sa získava z jej listov a má bohatú teplú a bylinnú arómu s jemnými sladkými podtónmi. Tento olej vyniká schopnosťou podporovať emocionálnu rovnováhu, zmierňovať stres a poznášať ducha. Obsahuje množstvo antioxidantov a adaptogénnych látok, ktoré posilňujú imunitný systém a celkovú vitalitu. Vďaka antibakteriálnym a protizápalovým účinkom je užitočný pri starostlivosti o pokožku, zatiaľ čo jeho povzbudzujúca vôňa podporuje sústredenie a jasnosť mysle. Esenciálny olej z tulsi, udržateľne získavaný z Indie, je skutočným pokladom pre holistickú starostlivosť o telo i myseľ. Odkaz na esenciálny olej v tej najvyššej terapeutickej kvalite nájdete v popise tohto videa.